Ahojte. My sa tešíme na vás na Festivale Svetla v nedeľu ráno, kde budeme si hovoriť o aktuálnych témach. Naozaj pre nielen túto našu Matku Zem, ale pre každého zvlášť. A ako to je vlastne s transformáciou, ako je to, že všetko sa deje naozaj cez hmotu, cez naše fyzické telo, tak o tom si budeme hovoriť aj s mojim hosťom, so Zuzankou, ktorej príbeh a jej poznanie vás určite zaujme. Ďakujem veľmi pekne, že môžem a že si ma zavolala, pretože Beatka najskôr sprevádzala mňa, potom sme sa tak nejako spolu začali sprevádzať, až sme napokon zistili, že najlepšími sprievodcami sme sami sebe, len my. Takže vidíme sa na Festivale Svetla 26. júna ráno. Tešíme sa na vás.